Tak, no, toto je ten kôň, čo sa dostal a sú hudobne ja. Teda, sa to bol nazva hudobná. Tak, ja viem, že niekde tu je Lily, len spí, tak ja vám sa ukážem Kiki. Kde je Kiki? Kiki! Ja ju nájdem, hneď sa vrátim. Tá sobrdová tačina ani mi pomohol, lebo ty si chcel utiecť, však ty maličký vec. Ja som ťa ani nevybrala, ale stále ťa milujem, aj keď ty nie si moja. Si hladný? Teda hladná. Ja sa volám Evku, dobre? OK, si hladná? Nie? OK. Hej, chceš vidieť svoju nočnú moru? No tak, sa vystraš. Asi sa neboj na túto strašidelnú vec. Nie je máš taká moc strašidelná. Povedzte mi, či vy sa strašidelná, alebo nie. Myslím sa, že je trošku strašidelná a rozkošná. No dobre, možno aké Lily dám jedlo, tak potom možno sa zobudí. Lebo Kašika, keď mu dám jedlo, tak potom sa ich nezobudí a je. Tak, hneď sa vrátim. Máme jej jedlo. Yummy, ňom. Počkaj. Idete vovnútri. Idete vovnútri. Tak ja len zoberiem jej jedlo. To je málo, však. Áno, to je málo. Tak. Ešte dáme, áno. Ešte, áno. Ona má trojuholník. Zelený trojuholník. Dobre, už to stačí. Lily. Si sa zobudila práve na čas. Máš tu už jedlo. Dobrú chuť. Jen sa smieti. OK. Čo tam robíš? Sa kúpaš? OK, on sa pozerá na vás. Čo sa snažíš robiť? Maličký kamoška? Ja neviem. Tommy, ak sa na toto video teraz pozeráš, tak môj sen sa splnila. Ja som sa konečne premenila na youtuberka. Synovia, ahoj Lily. Sa stále kúpe. Dobre, tak uvidíme sa na ďalšie video.